Čaute, vítajte pri ďalšom dieli zo série o renovácie môjho Fordu F250 z 55. roku. Dneska už je to 31. diel a skôr ako začne video, tak by som chcel ukázať jednu vec. A to, že som si dal vyrobiť vlastný kalendár. Dal som si vyrobiť dva, jeden by som dal do súťaže. Takže ak by niekto chcel vyhrať takýto kalendár, ešte vám potom dám prestrih, ako vyzerá znútra. No a súťaž spravíme tak, že pod Instagram mi napíšete, že chcem vyhrať kalendár a potom niekoho z vás vyberiem. Takže poďte sa kúknúť na to, ako vyzerá. Proti tomu minulému je o niečo väčší. Si ho takto zavesíme. Tak, tu je január, február a tak ďalej. Čiže v podstate celý je poskladaný z fotiek, ktoré som na tomto aute spravil. Takže poďme hneď z hurta na to. Ja som dal tieto zámky, alebo čo to je, ako sa to volá, neviem. Dal som nazvárať ten v podstate hliník, hej, na to. Nazvárali mi to. No, ale vyzerá to tak, že ako nie som s tým 100% stotožnený. Takže to vyskúšame vybrusiť a uvidíme, že čo to povie. Jeden aj druhý. Ak náhodou, že by to bolo dobré, tak super. A ak nie, tak to budem musieť objednať nové. Uvidíme. Pravím, za také dve somariny sa mi 100 € fakt nechce dávať. Plus slova chujoviny, takže skúsime to vybrusiť a uvidíme, čo to povie. Dobre, takže vybrúsené mám obidva, jeden vyzerá trošku lepšie, druhý trošku horšie. No ale uvidíme, čo to povie. To asi zajtra našrobujem, pôjdem ešte kúpiť šrobky. 6 šrobíkov, našrobujeme, uvidíme, čo to povie. No ale medzičasom som bol kúpiť jemný tmel, natiahnul som to. Potom vybrúsime toto, čo som natiahol. To by mal byť už jemný tmel, ale sa mi nezdá, že bol až taký dobrý. No, čakal som trošku viac od tohto. Spektra je lepší, to som kúpil nejaký, neviem čo to je. Nejaký čudný. No a ešte keď mám ohýbačku doma, tak túto trúbku budem musieť prerobiť, lebo sa mi nepáči, ako je toto tu také mrzké to je. Takže túto trúbku budem musieť ešte prerobiť, to by mala byť 5, to znamená, že bude tiež pekná medená. No a benzín naliať, vypasovalo a môžeme zase štartnúť, nech si poklepe trošku. Som kúpil nejaký takýto a nie som s ním moc spokojný. Som kúpil šmirgle také, ktoré môžeš dať vysávač naň. To znamená, že na triedečke budem robiť toto nové, na vysávač, aby som mohol pripojiť. Aby som to nemal toľko bordelu, no ale zatiaľ to dáme toto s týmto. Takže, ako som povedal, túto trubeľku ideme vymeniť, dáme peknú medenú, aby boli obe rovnaké. A chcel by som to tak skúsiť zrobiť, aby sa to tak trošku išlo tak nejako pekne okolo seba. No a bez tohto zvrtlíka, ten tam nebude. Ak náhodou zvrtlík, potom keďže to robí problémy, zvrtlík nie je problém, zrobiť ešte jednu trubeľku. Takže idem zobrať meter a ideme na to.
Takže, pekne som naťahnul už aj túto druhú trubku. To som dal síce zatiaľ ešte iba kúsok gumenej hadičky, ale existujú také spojky originál na to, ktoré tu presne tam to je 5 aj to je 5, takže tam dáme spoječku a kedykoľvek sa to bude rozšrobovať. Takže to by bolo super. Konečne sa mi to páči. A ešte toto tieto káble, keď sa už potom pozapájajú na hotovo, tak to bude, už to bude pecka, no. Už to trošku vypadá. Keďže som mal ešte tak asi hodinu a pol času a už sa mi nechcel rozrábať inú robotu v garáži, tak som sa rozhodol, že idem sa trošku pohrabkať v hline. Tak sme presadili jabloň, vytrhali sme pne staré zo starých stromov, no a potom som to nakoniec prerovnal celé, pretože tam bude jedného pekného dňa americký trávnik.
máme tu nedeľu a ja som sa tak celkom už aj nudil, tak som sa rozhodol, že idem dať čo zase pogitovať. Nech to pomaličky odbúda, takže idem teraz si namiešať jemný ako prvé. Pozaťahujem ešte také, čo mám nepodozoťahované. A jak to vyjde, než ešte mi neprišli špachli, čo som si objednal. Útorok by až mali byť v kafe, takže si poviem po neoriginál špachle na tmelenie. Tak zatiaľ to budem robiť tým, čo mám. No a skúsim to tak nejako zrobiť toto, tým jemným. A ak sa mi to podarí, tak dáme Ruby Tmel zase na novej časti. Potrebujeme túto kabinu zrobiť sem. Celú dookola. Takisto aj túto stĺpik potrebujeme zrobiť. Tuto, lebo je to roky. Takže to by sme zatmelili. Môžeme potom nahodiť druhé dvere. Tam tie ľavy už môžu ísť kľudne na pieskovanie. No a podľa práve ešte budem musieť zrobiť stĺpiky obidva a tiež už budú pripravené. Takže nič, ideme timelapse a ideme na to. No máme útorok, ja som nechal pekne odstať tú kabinu, vyčasovať ten tmel, čo som tu naťahoval, lebo ho tam išlo miestami dosť veľa. Tak som to nechal odstať, aby mi nepopadal potom alebo niečo. No a teraz to môžeme vybrusiť a naťahneme znova. Tuto už je finish, to už len 220 zabrúsim, zaleštím v podstate. A tu hore je ešte hrubý základný tmel. Takže ten sa iba prerovná a natiahne sa nový. No včera som dostal nápad, že skúsiť natočiť nejaký iný štýl videa, než na aký ste zvyknutí na mojom kanáli. A som zvedavý, aké to bude mať ohlasy. Musím ho dostriať, takže pravdepodobne, keď vidíte toto video, tak už bude vonku to video, tak určite vám dám dole do popísky link na to a potom mi môžete zanechať nejaký názor. Buď budeme pokračovať v takých videách, alebo to zahodíme do koša, uvidíme. Takže skúste sa na to kúknúť a dajte mi vedieť, že čo si o tom myslíte. No a zatiaľ poďme brúsiť.
Dobre, takže myslel som, že pri mi prídu špachle, ale špachle mi ešte neprišli. Tak som to musel natiahnuť zase iba tým, čo som mal. No nevyzerá to bohvie ako, no ale natiahnuté to je. Zbytočne budem viacej brusiť, ale no nezrobíme nič. Necháme to teraz vysnúť. Nechám to teraz vysnúť a zajtra pokračujeme v brusení. Medzičasom, kým preschne kabina, som nalial do nádrže benzín a potrebujeme benzín teraz natlačiť cez prívod, keďže nebol ešte nikdy používaný, cez prívod do dopravnej pumpy. Lenže v dopravnej pumpe už bude benzín odvetraný, tak vylejeme ho zo sklíčka, povolíme karburátor, nechaj tam stále vytečie, aby potom chytil. No a natlačíme si do dopravnej pumpy nový benzínik fajne kompresorom a mal by vrčať. Naťahané je, sklíčko je plné, teraz by už mal bez problémov chytiť, ale už nemám teraz čas, musím utekať preč, tak to potom skúsime štartnúť, že či to pôjde, som zvedavý na to, mal by chytiť a mal by si už aj ťahať pekne v nádrže, pretože benzínu tam je dosť, takže už by mal teraz ísť bez problémov. Takže ostatné to je, ja už som doma, idem skúsiť štartnúť, čo to povie, takže naťaháme si plyn, naťaháme si trošku benzín. Raz, dva, tri. Tak. Zapneme sítič. Pripojíme si baterku a teraz by malo na takú 4., 5. otáčku by mal chytiť, ale radšej idem skúsiť ešte jednu takú vec, či je vyhodená rýchlosť. Dobre, rýchlosť je vyhodená. Super. Takže chytil za... vypnul som nechťac. Radilo sítiť. Tak. Dobre. Super, chytil. A už si ťaha benzín z nádrže. Trošku zimí, ale... Budem musieť môj nobek ešte našteľovať. Takže všetko je super, akurát čo? Našiel som tu dva problémy zase. Musíme pritiahnuť viacej remeň, lebo ako ste počuli, tak škripal, ako hrebal. A druhý problém je taký, že musíme tu už naliať olej do filterboxu, aby ako tu brúsime tak ďalej, aby ten prach nešiel do motora zbytočne, ale aby pekne si ostával pekne v tom oleji. No a plus ešte jeden problém je s touto trubeľkou. Tá je trošku voľná. To budeme musieť prichytiť, neviem ešte síce ako kde,
ale niekde ju tu prišrobujem a bude to všetko v poriadku. Niekde ju tu prichytím, buď od túto trúbku chytím, aby sa spolu, alebo uvidíme. Možno, že keď tam dám to, čo som vravel, tak to bude ešte lepšie. Uvidíme. Dobre, chvála Bohu, chytil som rád. Takže už teraz len sa nalieje benzín do nádrže a môže ísť kedykoľvek ten motor. Kedykoľvek, len musí byť zavretá, aby sa neodvetral. A ešte takú chemiu kúpim do nej, aby nestarnul. No, bol som v tej gafe. Zobral som tie špachle, teda konečne mi prišli. Refraktometer, aby sme zmerali, koľko je v motore vody. To ešte musím zmerať. Zobral som brzdové čističe, tých nie je nikdy dosť, takže 12 brzdových čističov a plus voda, alebo teda aditívum do benzínu. Stabilizátor. Takže to je hneď naliať. Ide 10 deci do 10 ml, ide do 10 litrov. Mám tam nejakých 15 litrov asi cca, tak dáme trošku nad 10 a dobre bude. Trošku nad 10, tak. Teraz je dosť. Funguje to tak, že pritlačíš a tu to ide. Tak, otvoríme špeciálny uzáver na nádrži. To je vôňa. Tak, a len sa to tam vleje. Tak, poprdeli. 10 padlo, malo by byť zatiaľ dosť. Ešte aj tak budem kúpiť benzín a naliejem, takže potom dolejeme. Tak. Zavriem špeciálnym uzáverom nádrž a trošku zamiešame. Dobre, nádrž je špeciálne uzavretá, trošku zamiešame. No, ešte zberáme tú kvapalinu. Tak, otvorím chladič. Zoberiem hračku. Trošičku nastavím kvapaliny. Tak. Kvapočku. Tak, zavriem. A vidíme, že je do minus 9. Úspešný. Tak, tento týždeň by som opäť nazval veľmi úspešným, pretože podarilo sa nám toho mŕte. No a z čoho som riadne rád, že už konečne motor ide na nádrž. Pekne si ťahá benzín na drže a som prekvapený, že vôbec nepadá ten benzín, takže zatiaľ je to good. A chytí zimný, chytí na 2 otočky. Dávam to video ešte, ako to chytá zimný. Uvidím, nechám ho týždeň odstať. Znamená, dneska je piatok, budúci týždeň piatok ho spoločne skúsime naštartovať, že ako pôjde. Som zvedavý sám na to, že po týždni ako chytí, lebo teraz zimný chytá akože brutálne. No a čo ma trošku mrzí, že sme tú kabínu nestihli dať do toho epoxidu tak, ako som chcel. No ale nevadí, na čo zrobíme. Takže to Ari sa podarí zase v budúcom dieli. No a to bolo na tento diel všetko a ešte kalendár. Takže, kto chce vyhrať kalendár Garáž Chojco k Vianociam ako darček s fotkami, ktoré som urobil na tomto aute do garáže, alebo do dielne, alebo kľudne aj do izby, tak stačí zájsť na môj Instagram Garáž Chojco a do správy mi napísať, že chcem vyhrať kalendár a kam pôjde. Do garáže, do dielne, do izby, ja neviem, do kostola ho dáte, to je jedno. No a tak ho vyberieme a pošľam vám ho. Budete mať taký darček odo mňa k Vianociam, ale ak by bol väčší záujem, tak ešte nejaký môžem zrobiť a vyhráte 2 alebo to je jedno. Ako sa ešte môžeme kľudne dohodnúť. Takže tak, takže ak by náhodou, píšte Garáž Chojco. Takže ja sa s vami lúčim za každý odber a komentár a like a zdieľanie a zvonček, budem riadne rád. Bude to určite podporovať moju tvorbu. No ak by ste mi chceli niečo poradiť, alebo sa opýtať, alebo niečo, tak dolu do komentu. No a ja sa milúčim a čaute.